nás tu máte od soboty až po pátek. Kdy to vládne futbal, kámo, musíte na tom štáte. Jsme králi tribun, ultra smrtek Trnava. Fandíme stále, či sa vyhrávať, či prehrávať. Není fan zo speku, kde futbal nikdy nezahyne. Je to jak náboženstvo, ísť na zápas je povinné. Ty Trnava nastupuje, cítime sa jak nebi. Ale ty to nikdy nepoznáš, ty debil. Máme originál Korea, vlajky zastaví chorále. Najlepšiu show, pyro, bubny a bengále. Koľko fanúšikov, že druhým sa môže iba snívať. Sme verní do smrti, tak to v tomto meste býva. Môžete nám všetci závidzeť navštevy kola. Šacej kan dojdeme, plníme tribúny. Nás nejde zdolať, ACAB majú komplexy. Neveď zasahovať, s náma nejde vyjebať. Sme stará škola. Mali sme družbu s Baníkom Ostrava. Po rokoch sa rozpadla, no kamarátstvo ostáva. Díky všetkým našim ľudom kryjeme si hrbáty. My sme není z tých, čo prezlikajú kabáty. Southside, Northside, držíme pri sebe. Všetci skály z kotla RBV, to má sere. Rivalita s inými fans vládne, práve preto často dokáza chuligánským stretom. Preto, keď sa zasahuje na mieste polícia, pre média a bulvárne plátky, ďalšia senzácia. Páni redaktori, ako my sme tí zlí, štadióny sme rozbili, ženy znásilili. Keď dojdeme niekedy do vášho mesta, zatvárajte pumpy, však my sme lumpy. Spartak, to je sláva, lipa, Trnava, mesto, ktoré je na Slovensku, nemá aj tak nikto rád. Trnava, čo sme vlastne srdce, aj tak sem v živote, nikdy nepáchnete. Spartak, naše farby sú tri, podali tu všetké.